Ľudia, dneska si zahráme Brawl Stars a budeme pušovať Mandy na 1100. Viem, nemáme na max power a nemám na ňu moc veľa trofí, ale to nevadí a skúsime ju pušnúť aspoň na dnešnom videu, aspoň na tých 450 trofejí a uvidíme, ako to bude fungovať. Ideme na to. Tak, sme tu. To by sa dalo toto vyhrať. Ideme na skúsiť to. Ešte by som to vám povedal, či ja za Mandy nejsem dobrý, tak máme 314 trofejí, ale neviem za ňu moc dobre hrať, tak ospravedlňujte môj play a to tak aj môj hlas, lebo som chorý a to je moje prvé video z gamingu. Keď sa toto bude video páčiť, tak môžem natočiť viac takýchto pušov. Určite to nebude len jeden diel v pušovaní Mandy. Určite to mám na celé jedno video 1000 trofí. Lebo mám aj obmedzený čas. Chápete? Všelijak to dneska pôjde. Ale spravodlivne, keď mi pôjdu nejaké veci tu, lebo musím zapýtať vanenie. A aby ste ho vedeli. Tak, teraz som to 6, 5. Tu je Shade, ktorý ma skoro zabije. Dobre, zabil som ho. Top 3. A ozvem sa vám pri ďalšej hre, lebo som práve zomrel. Tak, som v tretej hre, no v druhej a ideme na ďalšiu hru, ktorá dúfam, že sa mi podarí dať prvé miesto, lebo tieto prvé hry sa mi docela darili, okrem tejto, čo som teraz prehral. Takže to by sa dalo vyhrať a skúsim to. Tak ozvem sa vám, keď budem top 5. Tak ľudia, som top 5, práve teraz jeden zomrel, tak som top 4. A teraz dobre, som zahral taký Dynamajkovi a zabil som ho a som tretí. Škoda. Ale tretí miesto je tiež solidný. Tak dáme, dúfam, že tých 350 a dúfam, že to bude za day. Inak ospravedlňte ma, lebo bohužiaľ, toto video nebude moc dlhé, lebo mám obmedzený čas a toto video môže mať 5-4 minútky a by ste vedeli. Takže toto môže, že bude možno, že posledný plagier, čo vidíte tady na obrazovke. Ja to budem pušovať a potom aj ďalej, aj nie na obrazovke, aby ste vedeli, že ja ten puš dodržím. Aby ste tam vedeli, že tu teraz zostalo zahrávam dobrý play proti Angelovi. Vyhral som to. A to by som mohol vyhrať, lebo nikto tu nefajtí skoro. To je pre mňa výhoda. Aspoň na konci bude lepšie fajtiť. Budem zbierať power cubesy. Tým sa dole asi. Tým sa skoro dalo, aha. Toto je na poslednú hru asi dnešného videa. Tak. Beriem tam tiež. Kríku. A keď dám 1000 trofejí na Mandy, tak sa odhalím. Takže nemusíte sa báť, tento používať, že sme to lepický. Ale keď dáte na tomto videu viac ako 25 lajkov, tak urobím ďalší push a hociaký, ktorý napíšete do komentárov pod hociaké video z pushu na Mandy. A tuto som to zase zle zahral. Asi som dead. No dobre, takže toto bola posledná hra z dneška.
Ja som rád, že ste sa doúpali do konca tohto videa. Dali sme 350 trofej na Mendy a zatiaľ čus.